Čo tu máme? Jedného nešťastného ubožiaka. Chlapík sa trochu zabával so svojou ženou. Nezdá sa mi, že by sa veľmi zabávala. Chcem, aby polícia vyšetrila smrť mojej céry. Ed Amosu zabil. To je veľmi vážne obvinenie. Máte nejaké dôkazy? Čo tak jeho minulosť? Čo sa deje medzi mužom a jeho ženou je súkromné. Niekedy tá žena skončí mŕtva. Myslíte si, že moja dcéra bola prvá? Zabil svoje prvé dve ženy. Možno aj svoju vlastnú matku. Čierny vdovec. V sobotu o 20:30 na Wow.